Ahojte a vítam vás pri novom videu. Dnešné video bude back to school video, bude to úplne prvé video z tejto série, no a nájdete tu rôzne DIY, ktoré si môžete vyrobiť či už na nejakú organizáciu vo vašej izbe alebo na prípravu do školy. Taktiež tu budú aj must have, ktoré si môžete so sebou zobrať a myslím, že toto už je všetko pre toto intro a môžeme sa pustiť do videa. Ako prvé vám ukážem, ako si zorganizovať veci, ktoré potrebujete do školy pomocou obyčajného rámu. Budeme potrebovať baliaci papier, farebné papieriky, nádobku, štipce, biely rám, nožničky a taktiež aj lepiacu pásku a tavné lepidlo. Najskôr si z rámu vyberieme plexisklo, tým pádom nám práve vznikli dve samostatné časti. Potom si už len zvolíme baliaci papier, do ktorého podklad zabalíme, no a ja som si zvolila tento modrý, pretože jednak mám modrú farbu veľmi rada a zároveň sa mi páči, že je to veľmi jednoduché. Ako ďalšie tu mám túto nádobku, z ktorej sa vďaka baliacemu papieru stane stojan na perá. Papier som si odmerala podľa nádobky, no a potom už len zahla s tým, aby som tam mala nejaký rozdiel, v prípade kebyže je to trošku väčšie ako tá nádobka, no a potom som už len použila tavné lepidlo, ktorým som to prilepila. No a na záver som už len okraje vyfarbila striebornou fixkou. Taktiež som si sem nalepila aj farebné papieriky, pretože tie sa vždy pri príprave do školy zídu. V starších veciach som našla tvrdší papier, z ktorého som si vytvorila akoby také vrecúško, tým pádom som to musela zahnúť, no a potom som to tam už len nalepila a pridala štipce. Na záver som našla aj takúto krabičku, ktorú som tam pridala, no a do nej si potom môžete vložiť nejaké drobnosti a teda celé to zaplníme fixkami, perami, ceruskami a taktiež vošipáskami a naša nástenka je hotová. V druhom DIY vám ukážem, ako si vytvoriť takúto dekoráciu na plány. Budeme potrebovať baliaci papier, kartón alebo tvrdší materiál, papier, fixku, štetec, akrylové farby, nožnice, štipce a motus a žuvačky na stenu. Výber farby je na vás, ja som si vybrala modrú farbu a ružovú, pretože tie mi najviac ladia do izby. Štipce som natrela farbami na striedačku, no a samozrejme nezabudnite dať aj viac vrstiev, aby to lepšie vyniklo. Ako ďalšie som si vytvorila kartičky z tvrdšieho materiálu a malo by to byť 10 cm na výšku a 6 cm na šírku. Tieto kartičky si môžete potom natrieť rovnakou farbou ako štipce alebo ako ja použiť baliaci papier a jednoducho tie kartičky do toho zabaliť. Ako ďalšie si potom už len vystrihnete z obyčajného papiera ďalšie kartičky, na ktoré si budete každý týždeň meniť, čo máte na daný deň spraviť. No a na záver som už len na štipce napísala dni v týždni, aby som vedela, kedy čo mám spraviť. Potom som si odstrihla motus, záleží na tom, kam si to chcete dať, ale ja som si odstrihla taký kratší kúsok. No a použila som tzv. Žuvačky, ktoré som si prilepila zo spodu na nástenku, aby mi to tam držalo a jednoducho to tam prištipcovala. No a na záver tu mám pár vecí, ktoré je dobre mať pri sebe v každej situácii. Patria sem určite vreckovky, deodorant a taktiež aj antibakteriálny gel. Na takú menšiu úpravu si môžete zobrať aj kefu do vlasov, poprípade zrkadielko. Určite sa si idú aj nejaké tie leukoplasty. No a z make-upu si so sebou väčšinou beriem len lesk na pery a korektor. Všetci vieme, že sponiek a gumičiek nie je v škole nikdy dosť. Toto už bolo teda všetko pre dnešné video. Ak sa vám páčilo, určite nezabudnite hodiť like a tiež do komentáru môžete napísať, aké video by ste chceli vidieť ako ďalšie, pretože je to jedna z mojich najobľúbenejších videí, či by som určite chcela robiť aj ďalšie videá. Tiež všetky moje sociálne médiá nájdete tuto, poprípade dole v popise a vidíme sa na budúce. Ahojte!